Neviem, ktorá budúca mamička to dnes potrebuje počuť, ale vy nemôžete za to, že máte pred prvou kontrolou stres. Nikto vám totiž nepovedal, čo vás v tej ambulancii vlastne čaká. Som doktor Kolár a v gynekológii bez obav otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Prvá tehotenská prehliadka nie je iba o potvrdení gravidity a veku plodu. Je to jeden z najdôležitejších krokov v prenatálnej starostlivosti. Základ, na ktorom potom staviame celú starostlivosť. Už pri prvých ultrazvukoch vieme posúdiť, či sa tehotenstvo vyvíja správnym smerom. A ak niečo nesedí, vieme na to reagovať včas. Ale len vtedy, keď o tom vieme. Počas kontroly sa zameriame na rizikové faktory, zmeriame tlak, hmotnosť, urobíme ultrazvuk, aby sme vyhodnotili vitalitu a vývoj embria a ak je potrebné, doplníme aj ďalšie dodatočné vyšetrenia. Prvá prehliadka je rovnaká, ako keď si muzikanti pred koncertom naladia nástroje a keď si dajú záležať na začiatku, tak celý koncert znie presne tak, ako má. Dámy, ktoré ste už takúto prehliadku absolvovali, napíšte do komentára jednu vec, ktorú ste pred prvou prehliadkou nevedeli. Možno tým pomôžete inej žene, ktorú to ešte len čaká.